Teď už dopředu pozvu bratra Barkociho, který by se s námi podělil o Boží slovo. Můžete? Jo. A taky mě poprosil, zda bych už mohl přečíst text, takže můžeme se všichni postavit. A budeme číst z Evangelium Marka, z 6. kapitoly, od 45. po 52. verš. Marek 6, 45 až 52. Hned potom přiměl své učedníky, ať nastoupí na loď a jedou napřed na druhou stranu k Betsaidě, než rozpustí zástup. A když se s nimi rozloučil, odešel nahoru, aby se modlil. Pozdě večer byla loď uprostřed jezera a on sám na zemi. Uviděl je, jak se dřou s veslováním, protože vítr vál proti nim. Krátce před svítáním se k ním vydal pěšky po hladině a chtěl je minout. Když ho uviděli, jak kráčí po jezeře, mysleli, že je to přízrak a křičeli strachy. Všichni ho totiž uviděli a vyděsili se. On ale na ně hned promluvil. Vzchopte se, to jsem já, nebojte se. Nastoupil k ním do lodi a vítr se utišil. Oni z toho byli úplně omráčeni úžasem, nepochopili totiž nic ohledně těch chlebů, jejich srdce bylo tvrdé. Ostaneme stát, budeme se modlit. Svetý, láskavý, drahý nebeský Oče, z celého srdca ti ďakujeme za Pána Ježíša Krista, tvojho milovaného Syna, ktorého si poslal na záchranu hriešnikov. O, ďakujeme ti za to, Pane, že ty si prišiel na túto zem ako dobrý pastier a volal si nás po mene. Hovoril si k nám veľmi osobne a my sme počuli hlas tvojho volania. My sme odpovedali na tvoje volanie a ty si prišiel k nám. Zohol si sa k nám, zodvihol si nás hlbok, vyťahol si naše nohy z blata, postavil si naše nohy na skalu, obmil si nás, očistil si nás, zaodial si nás rúchom spasenia, zapečatil svätým duchom ku dňu vykúpenia. A tak sme tvoji, na veky sme tvoji. Sláva ti, haleluja. Naše srdcia sa radujú, plesajú radosťou nevýslovnou a ďakujeme, že ty si s nami. Ty si nám sľúbil, že aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Ďakujeme ti za tvoju vernosť. Skúsili sme to, Pane. A preto sme tu aj na tomto mieste, aby sme zvestovali tie veľké tvoje skutky, tie tvoje verné skutky tvojej lásky. Sláva ti, haleluja. Amen. Posadíme sa. Tak srdečnou láskou vítam Božiu smotánku. Počuli ste to v tej piesni, nie? Nie, nepočuli ste? Tam tak spieval ten brat, že o nejakej Božej smotánke, ale takisto srdečne vítam aj hriešnikov. Sú tu vôbec nejakí hriešnici medzi vami? Zodvihnite svoje ruky. Ó, sláva Pánu, tak predsa som na dobrom mieste. Aleluja. A ako je to možné, že ste hriešnici a že sme hriešnici? Viete, jedno dievča sa opýtal kazateľ, povedz svedectvo zo svojho života. A toto dievča hovorilo s takým nadšením to svoje svedectvo o tom, že ako ona žila ten svoj hriešný život, ako žila v hriechu, aká bola hriešnica. A potom rozprávala ďalej, ako ju Pán Ježiš našiel a zase hovorí, že ona je hriešnica. A tak sa jej ten kazateľ opýtal, prosím ťa, keď si bola vo svete, bola si hriešnica, teraz chodíš s Pánom Ježišom, aj teraz si hriešnica, tak nám povedz, aký je rozdiel. My tomu nerozumieme, tak nám to vysvetli. A ona hovorila, viete, brat kazateľ, keď som žila vo svete, vtedy som bežala za hriechom. Ale teraz, keď chodím s Pánom Ježišom, tak utekám spred hriechu. Ale niekedy ma ten hriech dobehne. A preto sa cítim hriešnica, ale už omilostnená hriešnica. A toto je vlastne aj ten náš rozdiel, bratia a sestry, drahí priatelia. My, ktorí sme sa už stretli s Pánom Ježišom Kristom, my všetci sme odkázaní na Božiu milosť.
My všetci potrebujeme to Božie zľutovanie, tú Božiu milosť. A keď som počúval aj svedectvo milého brata, ktorý hovoril tu o svojom manželstve, tak som si uvedomil, aká je to veľká milosť Božia, že dnes aj ja tu môžem stať pred vami a že dnes môžem aj ja pred vami vyznať, že veľmi milujem svoju manželku. A nemyslíte sa, že to len vám to tu hovorím. Ja jej to už toľko rozprávam, že už sa jej z toho skoro uši vystrapkajú. Ale ona mi ešte nikdy nepovedala, vieš čo, už toho nechaj, už si mi to toľkokrát povedal, už dosť. Viete, je treba, aby sme vyznávali svoju lásku. Aby sme vyznávali svoju lásku skutkom, ale aj slovom. Pretože tí naši blízki to veľmi potrebujú. Oni potrebujú vedieť, že to rozhodnutie, že tá láska, že skutočne je hlboko v našom srdci a že my to vyznávame, my sa za to nehanbíme, my to máme vo svojom srdci. Je potrebné, aby sme vyznávali dobré veci. Lebo v moci jazyka je život i smrť. V moci jazyka je to, keď my môžeme požehnať niekoho, ale v moci jazyka je aj to, keď môžeme niekoho prekliať. A tak najmä v manželstve toto platí, že ak chceme v živote prežívať požehnané manželstvo, tak to manželstve musíme žehnať. Ten svoj jazyk musíme používať na život. Ten náš jazyk musí byť taký, ktorý buduje. My nemôžeme používať dvojako svoj jazyk. My nemôžeme používať tak svoj jazyk, že jednou rukou budujeme a druhou búrame. Jednou rukou budujeme a druhou búrame. Tak je to s tým človekom, ktorý svoj jazyk raz používa na žehnanie a druhýkrát preklína svojim jazykom vo svojej domácnosti. A najmä to platí v manželstve, v rodine. Tam sa najviac komunikuje, tam najviac tá komunikácia vlastne prebieha. Už či pozitívna, alebo negatívna. A také, aké sú naše vzťahy, taká je naša komunikácia. Ako komunikuješ so svojou ženou? Ako komunikuješ so svojím mužom? A ty povieš, no keď som zranená, ako mám komunikovať? No keď som zranený, ako jej mám povedať? No lenže zranenie pôsobí nové zranenie. A to je vlastne ako keď pes sa točí za svojím vocazom, za svojím chvostom, tak je to aj v manželstve, že vlastne keď začne kliatba, keď začnú zlorečenia, keď začne nespokojnosť, tak vlastne to sa začne ako také zakliaté kolo, ako také niečo, čo nevie prestať. Ako my môžeme vlastne toto zakliaté kolo kliatby v rodinách, ako ho môžeme prerušiť? Viete ako? Najprv pokáním, že uvidíme to, oľutujeme to z celého srdca a uvidíme, že áno, ja som nedobre používal svoj jazyk a ja začnem po tomto pokání a vyznaní začnem žehnať. A Božie slovo hovorí, že to, čo my rozsievame, to budeme žať. Chceme požehnanie žať? Chceme mať požehnané manželstvá? Chceme mať požehnané vzťahy? Chceme mať požehnané vzťahy? Tak viete, čo musíme robiť, ak chceme žať požehnanie? Rozsievať požehnanie. Lebo ten, kto čo rozsieva, to bude žať. Aj ty, ak chceš požehnanie vo svojom živote žať, tak ty musíš požehnanie rozsievať. Ty nemôžeš pochybnosti a všelijaké reči a také stavy ľútosti. Vieš, keby som ja bola vedela, že kto si ty, ani si ťa nevezmem. No a keby som ja bol vedel, že ty ako máš dlhý jazyk, no ja by som si ťa tiež nebol zobral. Však a tento negativizmus to vlastne vyvoláva ďalší negativizmus a to, čo rozsievame, to potom žneme. Ja by som, aby tí naši mladí a tí, ktorí ešte nevstúpili do manželstva, chcel by som ich povzbudiť. A chcel by som vás povzbudiť, mladí ľudia, aby ste sa nebáli manželstva. Manželstvo je niečo veľmi nádherné. A chcel by som vás povzbudiť k tomu, aby ste sa modlili za svojich budúcich partnerov. Aby ste vedeli to,
Manželstvo to nie sú len samé problémy, ale manželstvo to je jedna veľká príležitosť. To je veľká výzva. A viete, v čom je to výzva? Že v manželstve máme veľkú možnosť dávať. Ten, kto chce manželstvo, preto vstupuje do manželstva, že z toho manželstva chce brať pre seba, viete, ten je taký človek, ktorý chce chodiť do špajzy, stále odtiaľ len brať, ale nič tam nedávať. Raz prídete do tej špajzy a vynosíte už aj poličky odtiaľ a nebudete tam mať nič. Vy musíte do tej špajzy prinášať. A viete, ktorá je dobrá špajza? Rozumiete tomu slovu špajza, hej? Aj u vás je špajza. To tak som doma. Výborne. Takže viete, ktorá je dobrá špajza, kde furt niečo donesú? A tá špajza je plná. A ide to už praskať. Vo švíkoch praská tá špajza. Ja rád chodím do takej špajzy. Ale viete, do tej špajzy je treba nosiť. A tu je vlastne tajomstvo nádherného a požehnaného života v manželstve. Viete, ak niekto ide do manželstva, pretože hľadá svoje šťastie, prosím ťa, aby si do toho manželstva nešiel. Ak hľadáš svoje šťastie a ty chceš byť šťastný, ty chceš urobiť s tým manželstvom seba šťastným alebo šťastnou, nechoď do toho vzťahu. Pretože vynosíš z tej špajzy všetko a nakoniec zistíš, že tá špajza je prázdna a tá špajza, to manželstvo ti už nemá čo dať. Ale môžeš ináč mysleť. A práve to je tá motivácia, čo by ťa mala motivovať pre manželský vzťah, preto aby si išiel do vzťahu. A vieš, čo to je? Že ty môžeš dávať. Ty môžeš sa rozdať. Ty môžeš žehnať svoju ženu. Ty môžeš žehnať svojho muža. Ty môžeš proste jednoducho, ty môžeš požehnať toho druhého. A viete, keď som ja toto poznal vo svojom živote a toto som začal praktizovať, a tu je aj moja manželka, neviem, kde sa schovala. Si tu, moja drahá? Ona takýto čas sa schová, ona by sa najradšej prepadla. Takže ju asi ťažko nájdete. Ale môžete sa jej opýtať, že či to, čo hovorím, je pravda. Odkedy nosím do toho nášho vzťahu, požehnanie, tak ja vám viem povedať, že nielen ona je šťastná, ale aj ja som šťastný. Ja som v tom naštiel šťastie v svojom manželstve, že som ju urobil šťastnou. A robím všetko v živote preto, aby ona bola šťastná, aby ona bola spokojná, aby jej život bol naplnený. A viete, čo ona robí? Robí to opačne. Ona zase robí to, aby som ja bol šťastný. A vtedy je vždycky tá špajza plná a vždycky to manželstvo má svoj šmrc, má to svoju hodnotu. Chceš ísť do manželstva? Nikdy nechoď do manželstva preto, že ty chceš byť šťastný. Ale choď do manželstva preto, že toho druhého chceš urobiť šťastným. Ak toto budeš praktizovať, ak na tom to budeš stáť, budeš požehnaným manželom, budeš požehnanou manželkou. Viete, niektorí ľudia kvety nosia na hroby. Neviem, ako je to zvykom u vás. U nás na Slovensku, keď je 1. novembra, tak keď idete popri cintoríne, tak už jednoducho od kvetov nevidíte ani hroby. A ja si myslím, že tí neboštíci, keby mohli ešte nohou pohnúť, tak by skopali dole tie kytice a to všetko. Hovorí, kde ste boli, keď som žil? No o čo by bol krajší ten život, keby ste mi tie kytice a tie kvety doniesli za života? Za života ste mi nič nedoniesli a teraz mi tu nosíte, človek nemôže ani dýchať pod tým. Viete, čo robím? Keď idem do Kauflandu, a tým neberte to, že ja propagujem teraz Kaufland, viete? Tak moja manželka hneď sa rozbehne ku ovociu. Lebo ona vie, že jej manžel veľmi ľúbi jedno také tropické ovocie. Tak ja musím tomu môjmu tatínkovi kúpiť toto ovocie. A ja sa hneď rozbehnem, viete kde?
ku kvetom. A pozerám, čím by som mohol tú moju drahu obšťastniť. A keď tam niečo vidím, niečo pekné, už to nakladám do koša. A ona príde tam ku mne, ale tatinko, vieš, že toho tých peňazí nemáme toľko, že by sme to teraz... Hovorím, maminka, ja ti nebudem na hrob nosiť kvety. Ja ti budem nosiť kvety teraz, keď žiješ. Lebo ty od spodu nebudeš voňať fialky, ale ja ti teraz kúpim, aby si sa teraz radovala. A viete, my to praktizujeme takto, že my, kým žijeme, tak vlastne sa obdarovávame týmito kvetmi. My si žehnáme jeden druhému a robíme šťastným jeden druhého. A môžem vám povedať, nádherný je to život. Je to tak plný život. Viete, neviem, či si to viete predstaviť, ako veľa moja manželka ma postráda. Neustále som vo svete. Neustále zvestujem evanjelium. Ona stále je doma, teda väčšinou je doma a proste má tie svoje povinnosti v rodine s tými deťmi a tak ďalej. A keď sme doma, tak máme pocit, že vlastne jeden druhého naplňujeme. Že sme jeden druhému požehnaniu. A že vlastne sme šťastní. A ja môžem vyznať, bratia a sestry, že ona urobila môj život šťastným. Ale nie preto, že ja som hľadal to svoje šťastie. Ja som sa musel najprv vzdať sám seba. Všetkého svojho pohodlia, všetkých svojich práv a nárokov. Všetko som položil do prachu. Všetko som položil k nohám Pána Ježiša Krista. A tak, ako bezdomovec, ako opustený, ako tak, ako ktorý na nič právo nemá a nič ani nemá, tak som išiel do života a Pán ma obdaril. A ja vám môžem povedať, že môj život je plný. Preto by som chcel k tomu svedectvu mojho milého brata povzbudiť aj jeho, aby si pokračoval. Dobrú cestu si nastúpil aj so svojou milou manželkou. Urobí ju šťastnú a ona urobí teba šťastná. A buď na konci cesty, raz keď tak už nebudeš mať také pekné vlasy, ty máš krásnu hrivu, ale ja už, pozri sa, ja už tuto mám takéto štetinky šedivé a vidíš, čo rozprávam, ako, proste ako nejaký puberťák sa tu predvádzam. Ja som skutočne šťastný zo vzťahu. A to je to krásne, keď si môžeme dokonca zachovať. Spomeň, ako prišli tí mužovia k Pánu Ježišovi a proste povedali, nemá už víno. Proste jednoducho domácemu už sa minulo víno. A Pán Ježiš premenil na tej svadbe, premenil tie kamenné, v tých kamenných džbánoch tú vodu, premenil na víno. A potom prišli tí ľudia a povedali tomu domácemu, ej, ľudia najprv dávajú to dobré a nakoniec ostáva to podlé. Ale ty si to dobré zachoval až do konca. Tam, kde je Pán Ježiš, nielen na svadbe, ale tam, kde je v dome, tam, kde je Pán Ježiš v rodinách, tam to dobré víno je až do konca. Ešte aj v šedinách je tá manželka. Hoci už aj pokrivkáva, hoci je už aj zhrbená, ona je kráľovná, ona je krásna a nie to krajšej, nie to milšej osoby ako tá drahá, milovaná žena. Haleluja. Teraz zatlieskajte, tak je? Haleluja. Haleluja. Sláva Pánu. Dostal som za taký úkol, aby som niečo povedal zo svojich skúseností a ja teraz budem sa snažiť dodržať čas. Ja som bol včera trošku neukáznený, pretože veľa som toho mal povedať, ale verím, že mi Pán pomôže. Viete, čítal môj milý brat o tom, že Pán Ježiš Kristus poslal svojich učedníkov na loď, aby sa preplavili na druhú stranu. Aj my musíme si uvedomiť, že my nemáme tu ostávajúceho miesta na tomto svete. My tie budúce veci hľadáme. My, aj keď sme tu na tomto mori života a čo všeličo sa nás dotýka,
A celá tá plavba a celý ten zápas nášho života, to nie je len o tom, aby sme sa tu trápili na tomto svete, ale celý ten zápas života je o tom, aby sme došli na druhú stranu. Lebo ten, kto nepreplaví sa na druhú stranu, kto nedojde do bezpečného cieľa, tak ten vlastne celá tá jeho plavba bola pre jeho záhubu. Aj ty na tomto svete si musíš uvedomiť, že vlastne tu si pre Božie ciele, že nie si tu z vlastnej vôle. Tak ako aj títo učedníci sa nedostali z vlastnej vôle na toto more a nie oni sami sa rozhodli, no tak poďme a preplávme sa na druhú stranu, ale ich pán im povedal, preplávte sa na druhú stranu. Ty nie si na tomto svete z vlastnej vôle, dokonca ani nie z vôle svojho otca alebo z vôle svojej matky, ale ty si na tomto svete z vôle tvojho Boha, lebo Boh má pre teba poslanie. A ty si musíš uvedomiť, že to poslanie tu máš naplniť. Ale máš aj ten protivný vietor. Máš tie zápasy života. Ty si musíš uvedomiť, že tento život to nie je hra. Že tu sú veľmi reálne ciele. Že tu je jeden cieľ, nebo, a ten bezpečný breh, ten láskavý breh, kde nás s láskou čakajú a kde čakajú víťazov, pretože aj vy ste si tomuto stretnutiu dali názov strana víťazov. Teda ak my chceme sa dostať medzi tých víťazov na ten bezpečný druhý breh, my si musíme uvedomiť, že zasľúbenia Ježiša Krista, že nebo, ktoré nám on zasľúbil a o ktorom nám povedal, že idem, aby som vám pripravil miesto, že je reálne miesto. A takisto aj to utonutie, aj to zahynutie, to peklo, o ktorom hovorí Pán Ježiš Kristus, je reálne miesto. A o tom nebi by som vám niečo mohol povedať. Veľmi v krátkosti. Ja som už tuto na Tešínsku o tom hovoril, možno, že niektorí ste počuli to moje svedectvo, ale veľmi v krátkosti kocke o tom poviem. Aby som vám vydal svedectvo, že tieto ciele sú reálne. Keď ma operovali pred 2 rokmi, otvorili mi hlavu, vybrali mi kosť a pod kosťou som mal nádor. Prišli aj moji priatelia sa rozlúčiť so mnou, ale dokonca prišli aj takí ľudia, o ktorých som si nikdy nevedel predstaviť, že by prišli za mnou a pýtali si odpustenie. A oni deň pred mojou operáciou prišli k nám a povedali: Bratčanko, môžeš odpustiť. Hovorím, zo srdca odpúšťam. Ja som bol ten najšťastnejší človek na svete. Viete, pre mňa to bolo tak vzácne, že s niekým, s kým som si ani nevedel predstaviť, že by ten človek mal záujem o odpustenie, mal záujem o to, aby si zriadil svoj vzťah so mnou. On prišiel, pretože si myslel, že ja vlastne končím. A zo srdca som odpustil. Ja som veľmi šťastný odchádzal na túto operáciu. Môžem vám povedať, že toto bol ten prvý zázrak, ktorý som prežil, vtedy, keď mi išli otvárať hlavu. Že moji nepriatelia, tí, ktorí sa nepriateľsky voči mne chovali, oni prišli ku mne a Boh nás zmieril. A mohli sme si navzájom odpustiť, mohli sme sa objať a mohli sme si odpustiť. Viete, čo sa stalo? Keď som potom prišiel na operáciu, mladý muž, ktorý mal oholiť moju hlavu, mi povedal, posaďte sa do kresla. Tak som sa posadil do kresla a tak som sa usmial na neho, zložil som si tak ruky a čakal som. A ten mladý muž, ten sanitár, ten bol ohromený. On čakal, že ja tam budem sa triasť, ja tam budem nervózny a škrabať sa hore-dole, lebo on mi išiel holiť hlavu, viete, a on vidí, že ja spokojne sedím, ja sa usmievam. A on mi hovorí, kto ste vy, pán Barkovci? Povedzte mi, kto ste vy? A ja mu hovorím, ja som Boží služobník. A on začal vyznávať svoje hriechy. Je to zvláštne, ale viete, tam, kde je prítomnosť Ducha Svätého, tak tam Boh robí zvláštne veci. A tento muž, kým strihal moju hlavu a kým doholil celkom moju hlavu, viete, on učinil pokánie a hovorí, ja sa chcem navrátiť späť k Bohu. Ja som sa teraz rozhodol, že ja sa navrátim späť k Bohu. Ja chcem byť jeho. A potom
Potom som odišiel na operáciu. A keď otvorili moju hlavu, vybrali ten nádor, kosť, neviem, čo s ňou urobili, možno hodili sliepkam, Potom, keď som sa zobudil po tejto operácii, viete, ja som bol taký ako počítač. Boli tie káble, viete, tie násávky, kontrolovali mi srdce, tep a ja neviem čo všetko. Proste to som mal na sebe a tie káble tak viseli a pozerám, jak som sa zobudil, pozerám, hovorím, však ja vypadám jak počítač. Ale ja nie som počítač, ja potrebujem ísť na vecko. Tak som si tie prísavky, to všetko som si odmontoval dole. Viete, hneď, jak som sa zobudil. Dal som si to dole a už som pochodoval na záchod. S dierou v hlave, viete, ja som si vôbec neuvedomil, že aká je to vážna operácia, alebo čo si o tom myslia lekári, alebo čo. Ja som si myslel svoje, o svojej operácii. Proste mám tú dieru a vybrali mi to, čo tam nepatrí. A tak som išiel na vecko a naraz počujem krík. Pán Barkovci, kde ste, kde ste? A ja kričím z vecka, tu som, tu som. A hovorí, čo tam robíte? A hovorím, však vidíte, čo tu robím. Ale to nesmiete, nesmiete. A hovorím, na čo som to mal pustiť, do postele? A ona mi hovorí, ale veď my sme tu na to, aby sme vás obslúžili. Vy máte čerstvú dieru v hlave. Stratili ste veľa krvi, vy ste slabúčky, vám sa moce hlava. A hovorím, prosím vás, mne sa vôbec nemoce hlava, ja som celkom v poriadku. No vy ste v poriadku. Teraz vás rezali a vy ste tak v poriadku. Len opatrne ľahnite si späť do posteli a buďte na pokoji. Za chvíľu doklusal aj lekár a hovorí, ako sa máte, pán Barkovci? Hovorím, veľmi dobre, pán doktor. A takto to išlo aj tie ďalšie dni. Ale tú druhú noc, viete, preto o tom vám hovorím, že tú druhú noc prišiel ku mne pán Ježiš. A povedal mi, Alexander, chceš? Ukážem ti niečo. A viete, tak ľutujem, že som sa tak nepozrel na neho. Ale nebolo mi to dané. V tom videní, v tom zjavení Božom, jednoducho mi nebolo dané, ani myšlienka ma nenapadla, aby som sa pozrel na neho. Ale on tam bol so mnou. On ma zobral za ruku a hovorí, poď, ukážem ti niečo. A doviedol ma do jednej veľkej doliny. Viete, tá dolina bola plná tisícky ľudí. Tie tváre boli také milé, usmiaté, spokojné. Tam to bolo množstvo šťastných ľudí. To boli všetko spasení Boží ľudia tam. A oni stáli v tej veľkej doline a bolo to vytvarovaná tá dolina, nie rukou učinená, príroda to bola ako taký amfiteáter a tak do takého polkruhu stáli tí ľudia a v tom zástupe, veľkom zástupom, usmievali sa na mňa. A ja som myslel, že ja im mám kázať Božie slovo. Ja som si neuvedomil, či som ja tam v tele, alebo či som len v duchu tam. Ja som si toho nebol vedomý. Ja som tam zodvihol ruky a začal som sa modliť. A potom som chcel kázať Božie slovo. Ale jak som sa začal modliť, povedal som len prvú vetu. Drahý nebeský Oče, ďakujem ti za tvojho syna pána Ježiša Krista. Jak som to vypovedal, môj jazyk sa premenil a začal som hovoriť nebeskou rečou. Takou krásnou, čistou, nádhernou nebeskou rečou, že vnímal som, že toto je reč, ktorú sa nemôžu naučiť ľudia. Že to je reč, ktorá je v nebi. A že vlastne, ako som sa modlil ďalej s tou rečou, tak som chcel sa vrátiť späť do tej svojej rodnej reči, ale to nebolo možné. A tak som pokračoval, hovorím, tak nebudem sa boriť, v duchu som si myslel, nebudem sa boriť, budem pokračovať. Tak som sa modlil ďalej a naraz počujem, ako celé to množstvo, tisíce tých ľudí, ako tam sa modlia spolu so mnou. A nastal hukot, taký hukot, ako keď hučia vody. Ako hukot mnohých vôd, taký hukot nastal v tej doline. A tie modlitby boli ako jednoliatý hukot. Proste všetci sa modlili. To boli všetci modlitevníci. Tí všetci chválili pána. A keď som videl, že nikto odo mňa nečaká žiadne kázanie, tak som pokračoval ďalej v tých modlitbách. A ten hukot, ten bol
taký monotónny hukot tých modlitieb. A naraz som si všimol, že ten hukot sa začne meniť v melódiu. Krásna melódia. A ten, ktorý stál pri mne, mi povedal, a teraz sa spieva pieseň Baránkova. A tak sme spievali tú nádhernú pieseň. Bratia, sestry, drahí priatelia, neviem vám vyrozprávať tú krásu. Na to ľudský jazyk, proste aj teraz, jak vám to hovorím, tak jednoducho vnímam, že nie som schopný vám vyrozprávať, čo som v tej blízkosti Božej tam zažil. Že aká to bola nádhera v tom nebeskom jazyku tam oslavovať Pána a aká to bola nádherná príležitosť spievať tú pieseň Baránkovú. Že to bolo niečo tak nádherné, že to bolo tak niečo, taká nepredstaviteľná blaženosť. Viete, to bola taká blaženosť, ktorú si človek nevie predstaviť, ktorú z ktorej som mohol len tak malú štipku niečo maličko okúsiť. A videl som to, viete, tak, že tie modlitby neprestali a nebol tam nejaký dirigent a hovorí, no a teraz budeme spievať, ale plynule z tých modlitieb, vlastne ten hukot tých modlitieb začal sa meniť v melódiu. A tá melódia bola tak nádherná, tak krásna, že vlastne už sme spievali tú pieseň Baránkov v tom istom jazyku. A to bol vrchol blaženosti. Naraz som vnímal, ako tá prítomnosť Božia, tá sláva Hospodinova zostúpila na tých prítomných a znášala sa nad tou chválou jeho ľudu a mňa to začalo dvíhať. Ten prvý moment len si pamätám, že ako keby sa mi nohy začali odlepovať od pôdy a v tom momente som spadol do postele. Zobudil som sa a naraz som počul pípanie prístrojov, stonanie okolo ľudí, ktorí boli takisto operovaní, ako som bol ja. Počul som pláč, počul som, ako tam sestričky pomáhajú niektorým ľuďom. A ja som začal plakať. A v duchu som sa modlil, Pane Ježišu, to bolo tak nádherné miesto, kde si ma zaviedol. Pane, ja chcem ísť späť. Pane, ja nechcem byť už na tomto svete. Pane, zober ma tam. Ja chcem byť vo večnej Tvojej sláve. Tam bolo tak krásne. Tam nebolo žiadnej bolesti. Tam nebolo žiadneho trápenia. Tam nebolo žiadneho sklamania. O, Pane, zober ma tam späť. Zober ma späť. Plakal som. A Pán Ježiš cez hlas mojho svedomia mocne ku mne prehovoril. Očistil som ťa a uzdravil som ťa. A ja som odpovedal, Pane Ježišu, ale ja som nie toto prosil. Ja chcem ísť k Tebe, ja chcem byť tam tej sláve, lebo tomu sa nič na tomto svete nevyrovná. Viete, ja som tam v nebi, tam som zabudol úplne, že ja mám nádhernú, drahú manželku, že mám drahé deti, že mám svojich drahých bratov a sestry, že tu mám povinnosti svoje. Ja, viete, to bolo tak niečo nádherné, tak niečo krásne. Myslím, že odtiaľ sa už neodchádza. A Pán mi len toľko povedal, očistil som ťa a uzdravil som ťa. Ráno prišiel doktor a videl, že mi žiari tvár. Viete, keď Mojžiš bol v blízkosti Božej, tak mu svietila tvár, žiarila mu tvár. A ľudia z toho mali až strach, musel si dať zástieru na svoju tvár. A keď ráno prišiel doktor a videl moju tvár, tak sa zľakol. A hovorí, prepáčte, pán Barkoci, musím vás vyskúšať, že či ste normálni. A začal ma skúšať násobilku. A tak ešte, vďaka Pánu Bohu, ešte násobilku viem. Tak som mu dobre odpovedal, tak bol celkom zmetku, že teda čo je so mnou, že mi tak žiari tvár. A každú chvíľu chodil, ako sa máte, pán Barkoci? Veľmi dobre sa mám, pán doktor. Ale hovorí, už mi to nehovorte, že veľmi dobre, však máte dieru v hlave, veď tu pozrite sa, plačú, stonajú, kričia ľudia okolo vás a vy sa máte veľmi dobre, ako keby ste boli niekde na výlete. A hovorím, pán doktor, ja sa mám veľmi dobre, ale tu som sa mal veľmi dobre. Viete, nie tam je veľmi dobre, keď si na Kanárskych ostrovoch,
alebo niekde, ja neviem, na Korzike, alebo neviem kde vo svete, ale tam je dobre, keď máš pokoj v duši. Tam, keď si zmierený s Bohom, tam, keď sú odpustené tvoje viny, keď si očistený, keď si uzdravený mocou Pánovou, tam je veľmi dobre. A ja som stále svedčil tomuto lekárovi, že mi je veľmi dobre. A on jednoducho tomu neveril. Štvrtý deň po operácii prišiel za mnou a hovorí, pán Barkoci, ja vám, nevajte sa, ja vám neverím, ja musím vyskúšať, ja neviem, čo je s vami. Úplne bol zmetku, hovorí, podajte mi ruky a zmačknete mi prsty, ako len vládzete. Ale on nevedel, že ja som bol autoklampiar. Viete, ja som s nožnicami roztrihal som celé auto a znovu som pozváral. Poliaci tomu hovorili, pospával som to. Pozváral som auto. A tak mám vycvičené prsty, že musím dávať niekedy pozor, keď podávam ruky, aby som niekomu nezlámal kosti. Tak hovorím, ak ja tomuto pánu doktorovi, ktorý mi toľko dobre spravil tu, ak ja mu zmačkám tie prsty, tak to bude tragédia. A tak mu hovorím, pán doktor, vás to bude veľmi boleť. Lebo mi vravel, ako len vládzete, tak mi stlačte prsty. A hovorím, vás to bude veľmi boleť. Vy sa len o seba strápte. Vy mi len zmačknite. Tak viete, musel som si zobrať rozum do hrsti ešte, ten, čo mi tam ostal. A tak som postupne začal tlačiť. A naraz vidím, ako mu oči už... A hovorí, dosť. No hovorím, dobre, už je to tu. Hovorí, pán Barkovci, ja som hotový. Vy ste úplne zdraví. Vy môžete ísť zajtra domov. Ja keď som manželke telefonoval domov, že ma lekári posielajú domov, tak sa pýtala, čo si vyviedol. A hovorím, všetko je v poriadku moja, ale ja som zdravý. Ako môžeš byť zdravý? Veď mi povedali, že budeš 10 dní minimálne na intenzívke a potom ešte 2 týždne budeš hore pod kontrolou lekárov. A teraz na 5. deň ja mám ísť pre teba. Hovorím, pán Boh robil zázrak. Poď, moja drahá, čo ma nechceš domov? Alebo čo? Poď, zober ma. Tak ona prišla, zobrala ma domov. Viete, toto je realita. To je realita, ja som reálne zažil nebo. A ja vám rozprávam, že to je blaženosť, o ktorom rozpráva písmo. Každej chvíli som pripravený znovu a znovu odísť. Nebojím sa smrti, nebojím sa ničoho v živote. Bojím sa len jednej veci, bojím sa hriechu, aby ma hriech neoklamal, aby ma diabol svojou lsťou nejakým spôsobom neprelstil. To je jediná moja obava, ale všetko som odovzdal môjmu pánovi a dovidenia, Pane Ježišu, tam sa chcem s tebou stretnúť, na druhom brehu, na druhej strane. Haleluja. Mohol by som ďalej hovoriť, ale nebudem o týchto veciach. Poviem vám druhú realitu, kde som mal skúsenosť, keď som jedného človeka, ktorý prišiel za mnou a ktorému, keď som slúžil v cirkvi a prečítal som slovo, že a teraz bude, už púči na púšti, už teraz vychádza to Božie požehnanie, z Izajáša som čítal to slovo a viete, čo sa stalo? Jak som čítal vierou a s takým odhodlaním, že áno, teraz už začína púčať prebudenie, tak jeden z tých poslucháčov, ktorý tam bol, prišiel tam ku mne a sotil ma dole z kazateľni. Mne sa to už viackrát stalo, že ma z kazateľni zobrali dole. A to aj u vás v Ostrave. Raz na mládežníckej konferencii v Ostrave kázal som Božie slovo, a jednému baníkovi sa to nelíbilo. Viete, on bol taký plecnatý, také bicepsy, tricepsy. A tak prišiel tam ku mne a chytil ma takto, viete, ako... Proste takto ma chytil a takto ma položil na bok a hovorí, lidi, ja vám neco řeknu. Takže mal som už takéto skúsenosti. A teraz tam u nás v Komárne... Kážem Božie slovo, že teraz už púči to prebudenie, tá milosť Božia teraz púči. A tento človek, neznámy človek, ja neviem, ja som ho nikdy predtým nevidel, on tam sedel a prišiel dopredu a strčil ma dole z kazateľni.
A tí naši bratia tiež sa nedajú zahambiť, tiež majú aj bicepsy, aj tricepsy. Prišli k tomuto bratovi, teda k tomuto priateľovi, tak ho potľapali po pleci a povedali, ty budeš neskoršie, teraz kazateľovi dáme. A tak ho odviedli, posadili ho na stoličku. A skutočne tento človek prijal Pána Ježiša. Uveril v Boha, prijal Pána Ježiša, ale vždy som videl, že niečo v jeho živote je niečo skryté, niečo, čo nikdy nikomu nevyznal. A jeden rok som sa venoval tomuto človeku, ale viete, ani z voza, ani na voz. Jednoducho to sa nedalo ďalej s ním pokročiť. A moja manželka išla do pôrodnice a rodila vlastne naše piate dieťa. A ja som o 10. hodine večer uložil naše deti do posteli spať a už som myslel, že teraz je čas, aby som ja mal svoju chvíľku s Pánom. A naraz zvoní zvonec. Otvorím dvere a vo dverách stojí tento muž. A hovorí, Alexander, nehnevaj sa, že ťa teraz nočnú hodinu vyrušujem, ale ja som sa rozhodol, že už ďalej nebudem skrývať pravdu. Ja som ťa vlastne klamal doteraz. A hovorím, a čo si ma ty klamal? Hovorím, mňa si neklamal. Ak si klamal, tak si klamal sám seba. Hovorím, mňa si neklamal. Ale ak chceš vyznať, čo si klamal, tak mi povedz. A hovorí, vieš, už rok sa mi venuješ a vidím to aj na tebe, že si z toho sklamaný, že nevieme sa dostať dopredu v tých duchovných veciach. A ja som ti nepovedal, že keď som žil vo svete, ja som urobil krvnú zmluvu so Satanom. Tak vám poviem, že až mi mráz prešiel po chrbte. A hovorím, no a tak teraz, keď si urobil krvnú zmluvu so Satanom, tak teraz chceš v tom zotrvať, alebo čo? Že nie, že veľmi sa trápim, nemám pokoj ani vo dne, ani v noci. Ja potrebujem oslobodenie. A tak som hovoril, tak dobre, tak pozri sa, nemeškajme, kľakni si dole, ja si kľaknem k tebe, vyznaj svoj hriech budem sa za teba modliť. Tak hneď aj kľakol si. A viete, tento človek vyznal túto vec, povedal o tom, čo urobil a potom som sa modlil ja. Viete, ale v jednej chvíli, jak som sa modlil, som vnímal takú milosť Božiu, takú milosť viery, tak som sa tak napoli obrátil k tomuto človeku na kolenách. A hovorím, a ty, Satane, ty už nemáš právo na tohto človeka. Vyjdi von mene Ježiša Krista. A jak som to povedal, tohoto človeka neprirodzeným spôsobom vymrštilo z kolien, vrhlo ho to, cez celú obyvačku letel a ostal na podlahe mŕtvy. Ja som bol v takom šoku, že nevedel som, čo mám robiť. Pozerám sa na neho, vidím, že nedýcha, vidím, že žiadne známky života, že bol vlastne to telo tam úplne bez známok života. Nemal som v dome telefón a proste ani som nemohol opustiť dom, pretože deti mi ležali v posteli. Viete si predstaviť tú moju ťažkú situáciu ako otca, manželka v nemocnici, deti spia v obývačke, človek, ktorý nedýcha, proste zložitá situácia, nemáš telefón, nemáš kde ísť. Tak jediný telefón ostal k Pánu Ježišovi hore. A Duch Svätý ma uisťoval, že nehľadaj pomoc u ľudí, duchom si začal tento boj a duchom tento boj dokonaj. Tak som prišiel k tomuto nehybnému telu, zodvihol som svoju ruku a hovorím, mene Pána Ježiša, vstaň. Ani sa nepohol. Ale vnímal som, ako Božia viera vstupovala do mojho srdca. Viete, to nie je viera človeka, ani to, že ja verím. Nie, to je milosť, aby ste pochopili, Júda o tom hovorí vo svojom liste, áno, že zápaste za vieru rastadanú svetým. A to je tá viera, ktorá sa prejavuje v daroch Ducha Svätého. Nebudem o tom rozprávať ďalej. A ja som vnímal, že práve táto viera, o ktorej Júda hovorí, že vstupuje do mojho srdca. A tak som druhýkrát zavolal, mene Pána Ježiša ti hovorím, staň.
ani sa nepohol. Ale čo som si všimol, že ešte väčší prídel viery. Proste stupňovalo sa, že tá viera sa stupňovala v mojom srdci a v mene Pána Ježiša Krista ti vyhlasujem slobodu, vstaň! A vtedy som videl, ako sa pohlo jeho víčko a vtedy sa začali jednotlivé časti jeho tela hýbať a už som videl, že je v ňom život. A tento človek sa posadil a hovorí, Alexander, čo to bolo so mnou? Hovorím, ja neviem, čo to bolo s tebou. Ja som vyhnal z teba diabla. Ty si preto prišiel, že si sa s ním zviazal, že si s ním sa spriahol. Ja som ho vyhnal z teba, ty si mi tu ostal. Ja neviem, čo bolo s tebou. Nedýchal si, nezjavil si známky života. Ja len toľko to viem. Ty mi povedz, čo bolo s tebou. A teraz vám poviem to, čo vydal svedectvo tento človek. Viete, on svoju dušu zaviazal satanovi. Písomne, krvou zapísal sa diablovi a vlastne tá duša jeho bola zviazaná so satanom. Ja som nemal skúsenosť v tejto oblasti, ani nikdy som žiadne takéto knihy nečítal, ani nejak som sa o to nezaujímal. A tak som, ja v prostete svojho srdca urobil som to, čo som videl v písme, že mám urobiť. Ale mal som urobiť ešte jednu vec. Mal som rozviazať, zrušiť túto zmluvu. Mal som v mene Pána Ježiša Krista rozviazať to zviazanie tej duše so satanom a až potom som mal vyhnať satana. Ja som to dovtedy nevedel. A ja som také prostote svojho srdca vyhnal toho diabla a tento človek povedal, v momente, ako vyšiel z neho ten diabol, tak vytrhol jeho dušu a zobral ho dole do pekla. A tento človek mi doslova do písmena rozprával veci, ktoré tam videl, o ktorých Pán Ježiš Kristus hovorí, že čo je v pekle. Že je tam škrípanie, že je tam plač, volanie o pomoc, že tam je zúfalstvo a proste tma a beznádejnosť. To všetko, keď hovoril, tak jednoducho som to počúval a videl som, že tento človek v tom zhrození z toho všetkého, z čoho sa vrátil, on mi to hneď sviežo mi to všetko rozprával. A potom mi hovorí, a vieš čo, Alexander, som ešte tam videl. A v tom momente, viete, Duch Svätý mi povedal, zabráň mu, aby hovoril. Nech ani slovo už ďalej nepovie. Tak som mu povedal, buď ticho, nechcem počuť, čo si tam ešte videl. Viete, čo mi chcel viacej povedať, čo bolo v písme, tak to Duch Svätý nedovolil. A ja som okamžite posluchol. Zabránil som mu, aby ďalej hovoril. Hovorím, nehovor mi o tom. Nechcem o tom počuť. Len mi to povedz, ako si sa dostal hore. A on hovorí, v jednej chvíli Pán Ježiš siahol pre mňa dole do tých hlbok a vyťahol ma von a vrátil ma do života. A tak som tu. Prečo vám o tomto hovorím? Hovorím o dvoch cieľoch. Jeden cieľ je ten druhý breh, na ktorý nás Pán povolal. A ja vás prosím, bratia a sestry, ja som tam bol, viem, o čom hovorím. A keby som tam aj nebol, blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. A ty môžeš byť blahoslavený, keď si vybral ten blahoslavený cieľ, kde budeš večne oslavovať Boha. Vieš, niekto hovoril, že mňa by to ani večne nebavilo. Vieš, tam o tom nie je o tom, či ťa baví alebo nebaví. To je taká Božia prítomnosť, to je taká Božia moc. To si nevieš predstaviť, tvoje mozgové bunky to nevedia vysvetliť, tú nádheru Božiu, tú plnosť Božiu, tú slávu Božiu, tú radosť Pánovu, ktorá nie je z tela, to nie je nálada, to nie je psyché, to je niečo duchovné, to je niečo nádherné a je to plné a večné. Ale tí, ktorí sa potopia, tí, ktorí zdajú tento boj, tí, ktorí klesajú k dnu, viete, to je ďalšia realita života. Je tam plač a škrípanie zubami. Možno, že si dal otázku, a teraz sa obraciam k vám, mladí ľudia. Mnohokrát si dával otázku, aký má tvoj život zmysel? Prečo si tu na tomto svete? Na čo ma otec a matka splodili?
Na čo? Na trápenie, na to, aby som sa tu len trápil. A jednoducho myslíš na sebevraždu, myslíš na to, aby si skončil tento život. Na tvoju otázku, ktorá už roky zaznieva v tvojom srdci, a takto mi zvestuje Duch Svätý, že to je otázka, že tu sú v srdciach tieto otázky niektorých, že na čo som ja prišiel na tento svet. Takto hovorí Pán, z mojej vôle si prišiel. Ešte si nebol ani na pláne rodičov. Ešte ani v myšlienkach rodičov si nebol. Už si bol v mojich plánoch. Ja som ťa poslal na tento svet. Z mojej vôli si tu, aby si bojoval, aby si zápasil, aby si sa boril s vetrom, aby si sa boril s vlnami. Z mojej vôle, tak hovorí Pán. Ak si doteraz nevedel, na čo si na tomto svete a aký má zmysel tvoj život, tak to hovorí Boh. Tvoj život má ten zmysel, aby si došiel do bezpečného cieľa, aby si došiel až ku mne. Viete, ale tie protivenstvá, tie vetry nám fúkajú proti. Aj títo učeníci, oni nešli z vlastnej vôle. Oni išli na to more, lebo im ich Pán prinútil. Aj vo vašej Biblii je tak napísané, že Pán ich prinútil, aby sa preplavili na tú druhú stranu. My nie sme nikto tu z vlastnej vôle. Nie my sme sa hlásili, ja sa chcem narodiť, ja chcem prísť na tento svet. Ale z vôle Božej. Boh nás sem poslal, Boh nás sem prinútil, aby sme prišli na tento svet. A celý zmysel nášho života je ten, aby sme prešli tento svetom, aby sme prešli až na druhú stranu, aby sme zápasili, aby sme bojovali ten boj života a aby ten boj života bol dobrý a víťazný, lebo víťazom sluší sláva. A tí, ktorí víťazia, zdedia všetko. Preto si tu na tomto svete, aby si zápasil s týmito vlnami, aby si zápasil s týmto vetrom, aby si zápasil s týmito búrkami. Nevzdaj to, brat môj, nevzdaj to, sestra moja, aj keď si už myslela na smrť, aj keď si myslela, že už to nemá význam. Prosím ťa v mene Pána Ježiša Krista, v tejto chvíli nech moc Božia zostúpi na teba a získaj nový prílev síl, aby si išla a zápasila a bojovala s tými vlnami života. Viete, aj tá najväčšia vlna raz bude nulová. Videli ste už také pokojné, tiché more? A tam boli kedysi veľké vlny. A kde sa podeli? Viete, o tom je vlastne život. Život náš je o tých skúškach. My sme uprostred tých vln, my sme uprostred tých zápasov života. Raz taká vlna, aby si, joj, Pane Bože, keď tento problém, keď sa pominie, ó, už aká budem šťastná, ó, aký už budem šťastný, keď táto veľká vlna prejde a upokojí sa. A jedna prejde a druhá príde. Však? A keď prejde druhá, príde tretia a už nás čaká 77. Rozumiete? Ale o čom to je? Prečo tieto vlny prichádzajú? Prečo je tento zápas života? K čomu je to dobré? Viete k čomu? Aby sa ukázalo, či ideme vo viere, alebo nie. My musíme vedieť to, že Boh má s nami plán. Že Boh má svoj cieľ. Že Boží plán nie je to, aby sme utonuli. Boží plán nie je to, aby sme klesli na dno. Ale Boží plán je to, aby sme uprostred tých vln, zápasov života, uprostred tých frustrácií, ktoré prežívaš, aby si videl ten slávny cieľ, že Boh ťa dovedie do toho slávneho cieľa. Haleluja! To je tá skúška viery. Predstav si, že sa budeš radovať, keď už ide taká veľká vlna. Ó, Pane, ako to vyriešiš. Haleluja. To je viera. To je viera. Že sa nezľaknem. Pane, ešte taká vlna neišla. Ešte taká vlna neišla, tak viete, v tej veľkej vlne tam má Boh ukryté svoje veľké riešenie. A tam, kde má Boh ukryté svoje veľké riešenie, tam má pripravenú svoju veľkú slávu. Haleluja! Amen. Teda tak hovorí Božie slovo, že On nám spolu s tými skúškami, spolu s tými pokušeniami, On nám pripravil aj východisko. Je to tak napísané? Teda keď ide vlna, keď ide tá ťažkosť, keď je to, čo ma chce ako keby zožrať, tak jednoducho ja už viem, že
o, pane, máš pripravené východisko. Neviem ako, neviem kde, ale máš pripravené východisko. Halelúja. Vieš, že aj v tvojich problémoch má pripravené Boh východisko. A na čo on čaká? On čaká na tvoju vieru. Nie na to, aby si horekoval, bedákal. Už ma to... Viete, jeden misionár sa dostal do džungle a naraz vyšiel mu oproti levu. A čo mohol robiť chudák, nemal žiadnu zbraň, tak sa zložil si ruky a hovorí, Pane Bože, pomôž mi v tejto chvíli. A keď otvoril oči, vidí, že aj lev má zložené ruky. A lev sa modlil, príď Ježiši, drahí hosti, požehnaj, čo si dal z milosti, amen. Ty nemôžeš sa trápiť tých problémov života. Ty musíš vedieť, že Boh má s tebou plány. Že On, keď dá tie ťažkosti života, keď ti postaví do cesty tie vlny, keď ti postaví do cesty toho leva, On má aj ten spôsob, ako tohto leva odstrániť. Lebo zvíťazil lev z pokolenia Júdovo. Halelúja! To je Pán, to je náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. Moji drahí, keby to nebola pravda, ja by som tu nestál pred vami. Bol čas, keď mi pištoľ bola na hrudi. Bol čas, keď som mal nôž na chrbte. A viem vám povedať, že do hodiny aj jeden, aj druhý človek patril Pánu Ježišovi. Haleluja. To sú Božie cesty. Boh má východisko. Taká vlna. A ja som len Ježiša. Vieš, keď ty budeš v tej vlne hľadať tú cestu, lebo hovorí, ja som. Keď ho prišiel tam tým ľuďom, ktorí tam na tej lodi boli zmietaní a borili sa, on hovorí, ja som. Ja nie som žiadna obluda. Ja som. Ja som tá cesta. Ja som tá pravda. Ja som ten život. Ja som skriesenie život. Neboj sa ani smrti. Aj cez túto dolinu musíš prejsť. Musíš prejsť aj cez Jordán, aby si prišiel do tej zasľúbenej zeme. Neboj sa. Ja som. Nebojte sa. A potom on vstúpil do loďky. Blahoslavený ten, ktorého loďke je Pán Ježiš. Vstúpil už Pán Ježiš do tvojej loďky života. Alebo stále sa bojíš. Trošku ti poškrabe hrdlo. Joj, pán doktor, katastrofa. Ako keby pán doktor bol spasiteľ. Ty máš inde spasiteľa. Ty máš Pána Ježiša Krista spasiteľa. Poviete, no a tak ťa prečo zobrala minule sanitka z Vendrine do Tšinca? Viete, nevedeli mi namerať ani zvýšený tlak, lebo som nepadol do paniky. Dali mi prístroje a skúmali, že či mám nejakú špatnú kresbu srdca. Srdce pekne kreslilo, tlak som mal dobrý a tam som bol. A hovoria, no na čo ste prišli? Ale vidíme, že nejaký ste unavený. No hovorím, tak ste prišli na moju diagnózu. My nemusíme byť zmetku. Viete, keď človek prežije niečo, okamžite padá do paniky. Strach. Okamžite padá do paniky. Ty sa neboj. Nestrachuj sa. Tak to hovorí Pán Ježiš. Neboj sa, len ver. A budeš zachránené, tvoje dieťa. Budeš zachránený. Ten, kto verí. Ten, kto uverí, že Pán Ježiš Kristus je ten. On je ten, ktorý od počiatku povoláva a oslovuje ľudí. On oslovil aj Mojžiša a hovorí, ja som, ktorý som. A potom Pánu Ježišovi Kristovi pokračuje, ja som tá cesta, ja som tá pravda, ja som ten život. Upokoj sa. Chceš, aby Pán Ježiš vstúpil do loďky tvojho života? Mladí moji, drahí, mládežníci, ja som mal 15 rokov, keď Pán Ježiš zaklopal na moje depresívne srdce. Som plný bol strachov a depresí a mal som pocit, že nie som schopný samostatného života. A Pán Ježiš mi povedal, ja som zomrel za teba.
Já jsem zaplatil za teba, zaplatil jsem za tvoje hriechy, zaplatil jsem za každý každé tvoje poblúdenie. Já jsem, neboj sa. A já jsem otvoril svoje srdce a on vstúpil do loďky mojho života ako 15-ročný depresívny zajakávaný chlapec. Pán Ježiš vstúpil do mojho života, uzdravil moju psychiku, uzdravil moje srdce a požehnal môj život. Pozrite, šedivými vlasmi svedčím vám, že ten život bol nádherný. Daroval mi nádhernú ženu, daroval mi nádherné deti a Pán Boh dodnes zachoval môj život. On bol so mnou. On povedal, ja som. Vstúpil do loďky mojho života. A ja bezpečne sa plavím na druhú stranu. Už tak cítim, že som veľmi blízko. Teším sa na to stretnutie s Pánom. Berem na seba svoj kríž. Každý deň. Berem na seba to pohanenie. A to je dobré. Lebo keď prídem tam, On, náš Pán, zobere ten kríž z mojho pleca a dá na moju hlavu korunu. Korunu víťazov. Aj na tvoju hlavu dá. Aj na tvoju hlavu dá. Lebo ťa miluje. Miluje ťa tvoj Boh. Ale potrebuješ, aby vstúpil do loďky tvojho života. Prečo si sám? Prečo sa cítiš taká opustená? Prečo si taká sama? Prečo si taký biedný? Prečo si ako bezdomovec, ktorý nemá nikoho? Keď Pán chce vstúpiť do loďky tvojho života a chce naplniť svojou prítomnosťou tvoj život, budeme sa modliť. Došli sme už na druhú stranu. Drahý nebeský Oče, z celého srdca ti ďakujem za tento dnešný večer. Ďakujeme ti za to, Pane, že nebo je presne taká istá realita ako peklo. Ďakujeme ti za to, Pane, že my tu nie sme na tomto svete, aby sme naplnili peklo, ale my sme tu na to z tvojej vôle, aby sme sa preplavili na druhú stranu. A tie životné skúšky a tie vlny nie sú preto, aby nás pohltili, ale tie životné skúšky sú na to, aby overili našu vieru, aby sme vyznali i v tých najťažších situáciách života, že ty si náš Pán a ty si náš Boh. O, príď, Pane Ježišu, aj v tejto chvíli vstúp do srdc, vstúp do lodiek života, aby mnohé srdcia boli zachránené, aby aj teraz tá moc tvojej lásky, aby objala každé jedno srdce, každé srdce, ktoré sa dnes cíti tu samotné, opustené a biedné. Pán Ježiš hovorí, otvor mi svoje srdce. Aj hľa stojím pri dveriach tvojho srdca a klepem. A keby niekto počul môj hlas, nech ja vojdem k nemu. Dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc, tak ako to robili vaši otcovia na púšti a pohynuli. Ale ty, keď počuješ jeho hlas, otvor dvere svojho srdca. Nech vstúpi do loďky tvojho života. Teraz, keď máte sklonené svoje hlavy a tak prežívate vo svojom srdci, že Boh hovorí veľmi osobne do vašho srdca. Keď prežívate, že to je dotyk Boží vo vašom srdci a uvedomili ste si hlbokú realitu neba i pekla a hlbokú realitu, že zápasíte, aj vy sa boríte s tými vlnami, aj s vami je to raz hore, raz dole a chcete dojsť do toho víťazného cieľa a ešte ste nepovolali Pána Ježiša do srdca. Je tu niekto, kto chce teraz to urobiť. Vy mladí, ale aj vy starší. Je tu niekto, kto chce povolať Pána Ježiša do svojho srdca. Zodvihni svoju ruku. To je tvoja príležitosť. Haleluja. Sláva Bohu. Haleluja. Je tu ešte niekto. Aj tam. Sláva Pánu. Haleluja. Vďaka Bohu. Aj tu. Sláva Pánu. Sláva Pánu Ježišovi. Haleluja. Ešte ti dám kratučku. Nenalieham, len prosím, ako žobrák, ktorý prosí, poď, zmier sa s Bohom. Je tu ešte niekto, aj teba nech požehná Boh. Je tu ešte niekto. Buďte požehnaní. Buďte požehnaní. Haleluja. O, ďakujem ti, Pane Ježišu, za tvoju prítomnosť. Ďakujem, Pane, že tieto drahé srdcia objímaš svojou láskou. Ďakujem, že ich voláš, Pane, a preto ich voláš, lebo ich veľmi miluješ. Ty vidíš, Pane, ty nešiel si tam do neba, aby si
prestal mať záujem o nás, ale tam sa prihováraš u nebeského Otca, tam voláš aj za tieto duše, aby sa neutonuli. O, pokorne prosím, Pane Ježišu, vstúp do loďky života, vstúp do týchto srdc a požehnaj ich, vy drahé srdcia, v mene Pána Ježiša Krista, v tejto chvíli, čokoľvek vás viazalo, čokoľvek vás držalo ďalených od Boha, v tejto chvíli Pán Ježiš Kristus svojou mocou roztrháva tieto puta, láme tieto povrazy a tvoje jarmo láme a zahadzuje ho od teba. Vyhlasujem ti mene Pána Ježiša Krista slobodu. Buď slobodný mene Ježišovom. Príď Duchu Svätý a spočiň na srdciach týchto ľudí. Spočiň svojim pokojom, svojim požehnaním. Ďakujem ti, že si potvrdil svoje slovo, Duchu Svätý. Sláva ti za to, haleluja. Sláva ti, Pane Ježišu. Amen.